Ľudia by sa mali vedieť rozísť. No, tak chodím životom sám, čo už. Taký je život. Ja len skočím za kamošom, dámy, prosím, neodíď. Prosím, je som tu. Koháč, ide to neuveriteľne, mám v rybníku dve ryby, jedna zabrala, stále sa na mňa usmieva. Hej, a aj ti niečo povedala? Nemusela, všetky slová som obstaral ja. No. Ale rečiteľa, počúve, to je dôležité. Prax mi ukázala, že žena, keď sa s tebou rozpráva, tak to dá hlavu napríklad na stranu. Prepáč, že ti toto skáčem, ale čo znamená, keď žena rýchlo kladie jednu nohu pre druhú? Čo? Čo je za otázku? Nerozumiem. Neviem, o ktorej žene rozprávaš, lebo obidve teda odišli. Čo je, čo chceš pivečko? Nie, nechcem. Ale vieš, ako sme sa dobre porozprávali. Hej? Áno. A čo si povedal? Nič také, prečo by sa mali zbaliť a odísť. Trochu o Gabi, trochu o rozvode, také všetko. Bolo moje nervy. Čo je? Však ty nemôžeš žene rozprávať o inej žene. A o rozvode už vôbec nie. Prečo? Lebo. Bože, lebo žena chce byť v strede tvojho záujmu, rozumieš? Ona nechce mať pocit, že existuje nejaká iná žena. Počkaj. A vždy je dobré byť trochu záhadný. Dobre, počkaj. Ešte raz moment, kde si to zapíšem. Žena. Stred. Záhadný. Musíš byť záhadný. Jasné, záhadný. Ale ja som záhadný. Ja som niekedy tak záhadný, že sa nevyznám sám v sebe. Dobre, vieš, čo je najdôležitejšie? Nie, čo? Musíš nechať hovoriť ju. Počkaj, ju. Žena je najradšej, keď ona, najradšej. Ona určuje smer rozhovoru, chápeš? No, smer. Dobre. Smer rozhovoru. Rozhovoru. Dobre. No dobre, ale to sa potom o mne nič nedozvie. Ona sa musí dozvedieť iba to, že ju dokážeš počúvať. Počkaj. Ty sa šarmantne usmievaj. Šarmantne. Sa usmievaš. Mhm. Oceníš jej humor, jej slova. Počkaj, humor. Občas si ju tak akože premeriaš. Občas. Musí to vidieť. Hej. Vidieť. Ale nejak sedlák. To je kupuje ojazdené auta, nie ako sedlák. To sa nepíš. Ja to ťa zmien. To nediktuj. To ťa... Dobre, takže to mám. Takže vlastne podľa tohto návodu je ja som stredo. Nie. Ona je. Ona je, veď ona. Ona. Však ona je stredo. To je heslo. Heslo. Vidíš, teraz povieš to. Tak keď povieš heslo, tak to je pre mňa automaticky najdôležitejšie slovo. Heslo. Heslo je, ona je stredobod. No. Heslo. Hovoríš, pomáčky. Dobre.